Ľahké to nie je, ale ja som si to ujasnil. Mám osobný zážitok z Kóry, kde bol festival 30 súborov a Sisa Lelkeš z Kolska porazila absolútne všetky adepky. Učiteľka Zuzka Mavréry, hlavná cena, film roka. Mišo Kubovčík a onlineové médium, to je projekt, ktorý teraz naozaj vymyslel a uplatnilo v praxi. Peter Hledík, dokumentárna séria Zlatá líra. No, vyzerá to tak, že páni sú už rozhodnutí. Ale ja si myslím, že za zmienku stojí aj Karol Vosadko, vynikajúci režisér a autor divadelných hier. No, možno bude ešte všetko nakoniec úplne inak. Páni, púšťam! V kategórii divadlo a audiovizuálne umenie sú nominovaní herečka Zuzana Mauréry za výnimočný herecký výkon vo filme Jána Hřebejka Učiteľka. Jej autentické, rafinované a nejednoznačné stvárnenie hlavnej postavy vytvorilo silnú metaforu, ktorá dodáva filmu stále aktuálny rozmer. Volám sa Mária Drazdechová a som vaša nová triedna učiteľka. Po učiteľke ma pár ľudí chcelo roztrhať v zuboch, ale myslím, že skôr v dobrom. Viete, veď ja nie som pomstichtivá. Vždy to bolo v tým, že Bože, ty si bola taká strašná. Som nevedela, že je to až taký problém. Režisér Peter Hledík a jeho spolupracovníci vytvorili unikátny 10-dielny dokumentárny cyklus Zlatá líra o festivale populárnej piesne, ktorý sa významným spôsobom zapísal do dejín československej populárnej hudby. Líra bola i pre tých, ktorí ju robili a pre tých, ktorí účinkovali, ktorí sa aktívne podielali na nej, niečím, čo Karel Gott nazval akýsi ostrov slobody v tom socializme, ktorý sme žili. A herec Michal Kubovčík za tvorbu dvoch autorských internetových projektov Baštrnk a Seprp. Ich jedinečnosť spočíva v originálnej a modernej humornej forme spracovania tém povinného čítania či prvej pomoci. Veľká úcta za vytváranie oboch cyklov. To je niečo veľké, také, jak videl v televízii. Jedným z hlavných dôvodov, prečo som sa pustil do tohto projektu, je pocit, že chcem robiť aj niečo autorské a nielen zábavu pre zábavu, ale aj zábavu, ktorá má schopnosť priniesť ľuďom podstatné informácie alebo potrebné informácie. Ty voláš 155. 155, záchranná služba. A taktiež je to môj postoj k veci, pretože všetci vieme kritizovať, všetci vieme hovoriť, že niečo je zlé, malo by to byť inak, ale treba sa aj do toho pustiť a skúsiť to urobiť inak. To dobro, to všetko.